Ahojte. Rada by som vám ukázala, ako si jednoducho môžete zostaviť stránku Master Pages. Takže, keď sa do Master Pages prihlásite, tak kliknete na stránky a jednoducho tu si dáte pridať novú stránku. Novú stránku si môžete vybrať z výberu šablón a vyberiete si typ stránky, ako chcete. Domovskú, registráciu, predajnú stránku, stránku o mne a tak ďalej, alebo vytvoriť stránku pomocou umelej inteligencie. Ako na začiatok, možno chce niekto domovskú stránku, takú vizitku o sebe, tak ako som si vytvorila napríklad ja. Ale sú takí, ktorí, ja neviem, že majú online kurzy a majú nejakú platformu a už len potrebujú pristávaciu stránku, ktorá bude odkazovať na ten online kurz, tak si dajú nejakú registráciu na webinár alebo na predajnú stránku. Čiže ja neviem, ja si poviem, že chcem si vytvoriť domovskú stránku, čiže takú základnú stránku o mne. A teraz sa mi dajú nejaké tipy, ako stránky budú vyzerať. Takže ja si pozriem, že čo by to mohlo obsahovať, ako by to mohlo teda vyzerať. Ale viete si vytvoriť aj prázdnu stránku a potom si vyberať z rôznych elementov, ktoré tam chcete mať. Takže najprv si ukážeme, ako si vytvoriť stránku pomocou toho, že si to vyberieme zo šablóny. Ja neviem, tak keď sa budem venovať ničomu takému, dám si náhľad. Dobre? A tu nám ukáže, ako táto stránka bude vyzerať na počítači. Všetko sa dá meniť, mázať a tak ďalej. A ako bude vyzerať stránka na telefóne. Keď sa vám táto stránka páči, dáte jednoducho len zostaviť túto stránku a stránka sa vygeneruje. A už si viete jednotlivé bloky meniť. Ako meniť jednotlivé bloky, to si ukážeme. Pretože ja už mám tu na nejakú stránku, napríklad túto home, to je tá domovská, dám si, že upraviť. Teraz si viete meniť túto domovskú stránku. Kliknite na ten odkaz napríklad, nechcem tu na triedy, ale musíte kliknúť na to pierko a teraz môžete meniť, že ten text, označíte si ho a meníte, že napríklad moja ponuka takto. Dobre? Potom chcem zase tam hore, hej, že o firme, moja ponuka, zase chcem tam, že kontakt, hej, kontakt a tu napríklad galéria, áno, galéria, a môže byť aj cenotvorba, alebo napríklad takto, kebyže niekto si chce vytvoriť svoju ponuku. Čiže mám zostavenú svoju takú vrchnú časť stránky a tu si pozrieme tie elementy, ktoré sú a takto sa to volá. Napríklad táto vrchná časť sa volá navigačné menu. Dobre? Keď by sme si zostavovali novú stránku, tak si môžete vyberať. Dobre? Alebo aj tu si viete ešte aj vkladať tieto rôzne elementy. Ale toto už je stránka zostavená z týchto elementov, takže to viete meniť. A to sa mi nepáči, celé to vyberiem von a tak ďalej. Dobre? A budete si takto stránku upravovať. Keď sa pozrieme na stránku, ideme z tejto stránky, že preč. Tak. Odísť z tejto stránky a dáme si, že pridať novú stránku. Teraz si dáme pridať novú stránku, ale nie pomocou, môžeme aj vytvoriť pomocou umelej inteligencie, to budeme neskôr, ale napríklad vytvoriť prázdnu stránku. Moja stránka sa generuje.
Trochu je to buchod, lebo malý. A teraz vidíte, nemáme nič. Takže rozloženie, aké bude, či chceme riadky, stĺpce, koľko, či chceme nejaké textové prvky do toho, áno, nejaké vizuálne prvky, nejaké menu, či chceme, samozrejme. Tak, ja neviem, na začiatok si povieme, dobre, že chceme navigačné menu. Zoberieme, dáme ho tu. Nerozumiem, prečo toto navigačné menu nefunguje, niečo je s tým. Ale dobre, dáme si navigačné menu. Také. Dobre, a teraz toto navigačné menu si presne povieme, že chceme o firme. Takto. Potom tak. To, čo sme robili tam. Áno, moja ponuka, teraz, ja neviem, bude galéria. A čo sme tam mali? Možno ešte kontakt, dobre? Kontakt. Výborne. No, a keď si pozrieme, máme to. Teraz logo, dobre. Takže musíme si dať obrázok. Zoberieme obrázok, aha, aké. Keď máme svoj, tak si dáme len vybrať z počítača. Napríklad ja mám vytvorené logo svoje, tak si poviem, že dobre, chcem toto logo. Dám si otvoriť. Vidíte, je tu moje logo. Keby som si to chcela nejak inak otvoriť, ale dám si. A teraz vyberiem ho. Dobre? Tak. Zistím, že pozrite, aký gigant. Tak si ho zmenším. Alebo najprv zmenšené si ho tam dám. Aký rozmer potrebujem. Alebo nechcem. Chcem si vytvoriť logo. Pardon. Takže tento obrázok, teraz si poviem, že nie je takto generovať pomocou umelej inteligencie. Dáme, že logo, dáme, že vytvor mi logo na stavebnú firmu. Napríklad. Dáme generovať, uvidíme, čo nám to vypluje. Dobre? Sama som zvedala. A vidíte, vytvorilo mi logo. Ak sa mi to logo páči, tak jednoducho ho dáme. Ak nie, zase mu poviem, že inak a tak ďalej. Dobre, dáme, že použiť obrázok. OK, potvrdiť. Teraz mám tu logo, ktoré som si dala vytvoriť pomocou umelej inteligencie. Dobre. A ďalej si hovorím, čo by som chcela alebo chcel mať v svojej stránke. Tie šablóny sú dobré na to, pretože je to také, že meníte tie elementy tam, meníte obrázky, meníte texty a vás to inšpiruje. Tu si to musíte celé vyskladať, čo je možno akože náročnejšie, ale všetko sa dá. Takže viete si to takto urobiť. Takže poďme do toho. A ešte, čo vám ukážem, poslednú vec. Stále si viete pozrieť, ako to bude vyzerať táto stránka v počítači, ako bude vyzerať na tablete a ako bude vyzerať v telefóne. Áno? Takže tu si viete pozerať a takto si to viete upravovať. Milí moji. Tak. Majte sa krásne a na budúce si ukážeme zase niečo naviac.